Vítajte v tomto dieli a tento diel bude LPS súťaž a mám už aj rozhodnuté, komu všetko dám. Ale neviem, či tretie a štvrté bude tomu, koho si myslím. Tak pekne sa bavte a dúfam, že mi dáte like a odber a všetko možné, čo tu je. Tak, bavte sa. Tak, pôjdeme od posledného miesta. A posledné miesto neviem, kto vyhrá. Ja vám to donesiem. Ako prvé bude táto rybička. Tento Pajo a Nemo. Tak, toto je štvrté miesto. Tretie miesto bude ale len jedno. To tiež sa neviem rozhodnúť. Táto loptička je veľmi pekná, ale toto je tretie miesto. Druhé miesto je fakt pekné, lebo tam je táto gulička. Nejde mi to zase. Vidíme to dole nohami. Potom som to sem dala túto malú matičku, ktorú som mala k Legu, čo stalo 100 €. A nakoniec takúto čelenku. Počkajte. Takúto čelenku. Práve mi sa dole padla táto gulička, takže takúto čelenku ešte. Takže toto je druhé miesto. A to vyhráva Sofínka. A prvé miesto je také originálne, lebo je najlepšie. A je to takýto štipec plus modrý, a neviem kde. Aha, tu je. Takéto dva štipce. A ešte pečop. Včelička. Takže a prvé miesto vyhráva Vaneska Vrajková. Takže prvé miesto Vaneska Vrajková. Môžeš si to obzrieť, ak to pozeráš. Pekný pečop. Štipčeky. Druhé miesto, ak pozeráš Sofínka, môj kanál, tak vyhrala si čelenku plus mačku a plus takúto kuličku. Tretie miesto neviem. Tak rozhodnite sa, napíšte mi do komentárov, kto chce toto a kto chce to posledné miesto. Nemo plus Pajko plus rybička. Tak, a ja tu mám ešte takéto veci. Toto je pitie. Ja sa hrám. Toto je akože péro. Toto mám písanku, ona sa dá aj otvárať. Aj. A do nej môžem akože písať a piť. Takže takéto mám. A dúfam, že sa vám video páčilo a na budúce budem pokračovať s tými súťažami. A takže ukážem vám ešte aj tomboli raz ešte. Takže prvé miesto Vaneska Vrajková. Máš sa na čo tešiť. Druhé miesto Sofínka Bilková.
tretie miesto napíšte mi do komentárov, teda, že kto chce túto guličku. Je v nej veľmi pekný macko. A teda napíšte mi ešte do komentárov, že kto chce týchto pajkov a rybičky. Tak. A keby niečo som tu v noci a prajem vám peknú dobrú noc. Dovidenia.